Deň hnevu a deň odplaty ňom živlou mocem podvráti, jak proroci píšu svety, hrôza a strach ľudstvom zvládne až v oblakoch Krista zriadne. Všetko pred tým sudcom schladne. Nič v ten deň sa neukryje, nenapraví, neobmyje. Každý zvie, jak to dnes žije. Hriechy stivo zatajené, krivdy bližným spôsobené, všetky budú odostrené. Tam sudcu už žiadne dary neomekčia z božskej tvary. Sveta spravodlivosť žiari, pred jej bleskom jak obstojíš. Ty, ktorý si Krista svojíš, ale hreši sa nebojíš. Jezu, k nohám tvojim padám, ústa do prachu ukladám, skrýma v ranách svojich žiadam. Dnes môžeš ma ešte obmyť, očistiť, pred hnevom ukryť a večnou slavou obdariť. O Ježišu, až budem rieť, ty udolie tieňu a svieť, cez bolesti prúd ma preveď, až srdce moje zastane a posledný dých ustane. Rozpoň